Kafe, to znamená v latinčine veda porazený. Je to vlastne najznámejší výrok Keltov, ktorý sa zachoval a bol povedaný pri príležitosti, keď Rímania podľahli keltskému náčelníkovi Brennusovi. A aby si vykúpili svoj život, museli sa vyvážiť zlatom. V okamžiku, keď vlastne zlato došlo, Rímania podali protest, že váhy sú falošné a Kelti podvádzajú. A vtedy na tú misku váh, ktorá bola vlastne prospekty Keltov, Brennus vyhodil svoj meč a s výrokom Pae Victis im ukázal, že kto vlastne ukazuje pravdu Báciu. Vieme si odobrali práve preto, že ten symbol beda porazený je vlastne takým typickým charakteristickým črtom Keltov, čo boli dosť odvážni, dosť taký skúrny a dá sa povedať, že nedalo sa s ním ľahko manipulovať, čo sa týka bojov a nejakých porobení a otrostva. Prečo robíme Keltov? Hlavne robíme to z toho dôvodu, že ak sme sa sami medzi sebou bavili tak o histórii, tak sme narážali často na nejaký nechápavý postoj, že prečo Kelti, však Kelti, čo Kelti na Slovensku, čo Kelti v Čechách, však to sú všetko Francúzi a južná Európa. Tak sme sa rozhodli vlastne urobiť takú osvetu a ukázať ľuďom, že tá história Slovenska je ďaleko, ďaleko hlbšia, ako je Slovania a ako je tá základná znalosť. A že vlastne máme tú históriu na úrovni všetkých tých vyspelých západných štátov, ktorí s tým tak akože kvázi machrujú. A nemáme sa za čo hanbiť. Tá keľtská kultúra nás zase ďalej nás oslovila s tým, že priniesla veľké vynálezy. Kelti boli ako prví, ktorí vlastne do Európy priniesli železo. V rámci bojov priniesli železné zbranie, železné známe kruštové košele, ktoré oni dokonca mali nitované. To znamená, že každý kružok bol prederavený a spojený s nitom. Boli kružkové košele, dokonca jedna sa našla aj pre koňa, kde bolo nejakých 200 000 kružkov o veľkosti priemeru 6 mm. Potom takisto veľmi známy nález bola keľtská železná, respektíve bronzová príľuba Montefortino, ktorej základný tvar neskôr prebrali dokonca Rímania s tým, že zadná časť krku bola predĺžená a upravená a v tej základnej podobe tú príľubu vlastne používali aj v prvej, druhej svetovej vojne, dokonca si ju prisvojil aj Wehrmacht, čo bola vlastne najdokonalejšia armáda v tom čase. Takisto mali veľký vplyv na rozvoj poľnohospodárstva, vymysleli ako prvý železný orný pluh, rôzne sekacie nástroje, boli pri strihaní oviec, vymysleli nožnice na strihanie oviec, vedeli dokonale spracovať vlnu, lan. Sú dokázané nálezy niti hrubky 0,3 mm. Boli veľmi dokonalí vo farbení látok. Tieto farby, napríklad čo mám na sebe ja alebo moji kolegovia, to nie sú výmysly. Je dokázané, že v stredoveku poznali odtieňov hnedej farby okolo 2000. Jediná farba, ktorá bola problém, tak bola modrá. Tá sa moc nevyskytovala a takisto nevyskytovala čistá čierna. Tu proste tedy tej dobe nejak nevedeli vyrobiť. Ale tie odtiene žltej, červenej, ružovej, tie boli v množstvách, to vlastne farby iba prirodzeného pôvodu, rastlinného alebo prípadne nejakých nie živočichov. A tam sa to farbenie rozlišovalo, nedokázala sa vždy dať tá istá farba dva razy. No a tretia vec, prečo robíme Keltov, tak je akože, ako už bol spomínaný ten havránok, Archeos Kanzem, kde vlastne je vybudovaný taký kvázi staroveký hospodársky dvorec, kde sú chalupy, je tam pôvodná svätyňa s pôvodnou obetnou jamou. Tých tam bolo tuším 7 a tej pôvodnej, ktorá teraz sa aj využíva pre naše rituály, pre našu scéniku, tak sa aj našli dobové kostry ľudí, prevažne žien alebo dievčat vo veku 18-20 rokov. Tých bolo tuším 7 a našli sa tam aj zbytky rastlín, prípadne zbytky zbraní, ktoré boli všetko poškodené a polámané. Ten havránok nás tak oslovil tým, že
je v dosť zanedbanom stave, ako vlastne aj celá naša ekonomika. A my sa snažíme to našou činnosťou a tým vystúpením, to organizáciou toho festivalu troška ho zviditeľniť a nejak ho sa snažiť zachrániť. Takže ako povedal Peťo, 11.7. teraz tam bude ďalší ročník, poradí už 5. Bude tam účasť rakúskej skupiny Boja a Pannonia. To sú ľudia, ktorí sú priamo zainteresovaní v archeológii, sú to väčšinou zamestnanci a veľkí archeológovia z Národného múzea Viedeň. Potom tam bude poľská skupina Sotika, ktorých členovia majú úžasné rekonštrukcie výrobkov pre múzea z celej Európy. Vyrábajú vlastne repliky zbraní, repliky šperkov. Budú tam české skupiny, toto zastúpené v troma skupinami. A vlastne my všetci ako dokupy robíme taký celok a predstavujeme mikalskú kultúru a odlišnosť medzi slovenskou, čo vlastne znamená to puchovskou kultúrou, českou bojskou kultúrou a prípadne tými ostatnými v rámci Európy. Takže vlastne istým spôsobom troška prezentujeme to Slovensko vonku. No a na záver mi dovolte, aby som pokrstil tú tabulu, pokrstil, požehnal. Krst nemusel byť len kresťanský. Takže vzývam našich duchov, našich predkov, mene Boha Taranisa, príjmi tento dar a drž ochrannú ruku nad touto tabulou, ktorá vlastne má slúžiť budúcnosti a má zvláďovať vaše meno. Ďakujem. Kotiii!